Ale Čaves, ty tu čo robíš? No, však poď, zamestnanca. Ja, poď. No, pekné kúpok. No, posto. Ja to urobím, ja by som ju dal, asi sem ju daj takto. Ja tieto dve uzatvorím, aby tady to nechodili. Tady to nastavíme, aby iba tam chodili a tuto iba tam. Super. No a som vás zabudol pozdraviť, čaute. A prepáčte, že dlho nevychádzali videá, ale jednoducho nebol čas a prepáčte za to. Však nakúpime ešte no a teraz budú a neviem, ty nakúp. No a teraz videa budú častejšie chodiť, aj vlogy a bude to a vítam vás možno, keď sa vám to bude ľúbiť, série Supermarketu Vedr a pekne Števo už nakúpil veci. Čo? Nevieš F-ko. Kupovačo na to, aby to tam nebolo tak hodené. Zelený čaj, a potom zatiaľ dávať ceny. Jakub, nevyhadzuj to. Jakub, tie krabice, potom keby náhodou chceme presťahovať, tak na to sme ich odkladali. Chápeš? Vieš, že keby... No, presne. A pokiaľ nepočujete Števa, tak prepáčte, do ďalšieho diela to napravíme, ale neviem, my sa snažíme stále zistiť, že prečo to robí, ale kam zmizla krabica? Tu je krabica. Som si len... Ešte voda. Ja si zatiaľ prichystám metlu, parádne. Čo som klikol? Ja ti zatiaľ pri pokladu nachystám metlu, Števo.
Kúkam, jak ceny vyhovujú. No, 3,32 je na 9. Pohoďa, ceny sú. No, môžeme. A máme to v češtine fajnovo. Jak mám spraviť reklamu? Áno, dal Jakub. Jakub, jak mám spraviť reklamu? Počkaj. Novootvorený supermarket. Supermarket otvorený. Ale dobrú reklamu som spravil. Reklama spravená dobrú. Dobrý. Ale jak sa hýdu? Čo sa sťažuješ? Kde si platil? No. Supermarket novo otvorený. No poďte do nášho nového otvoreného supermarketa. Poďte. Ne. Poď. To naučenie. A pomaly každé video točíme s túto sférom. Jeho kanál je Gaming Jakub. Jaký je tvoj kanál? Jak sa volá? Števo, jak sa tvoj kanál volá? Jak? Čo? Gaming Kubo, takže dávaj aj jemu dávajte odber, aj lajky a sledujte ho. A mohli by ste aj mňa, pokiaľ chcete, prosím. Sme tak. Ja letím. Idem domov!
kde už budeme mať 4000. Na parádu. Poďme. Čo typku na mňa čumíš? Čo na mňa čumíš? No. Čo, ako, jak, čo, jak, čo? Idem, už sa tam letím. Že si zoberete cestoviny? Cestoviny nechcete na obed jedni. Zľavej, zadarmo jedni cestoviny. Cestoviny si zadarmo. Cukr. Poďte si zobrať tie cestoviny, aby to môžem doplniť. Cestoviny som teraz doplnila. Nejsme. Ja som to kúkal, všetko sú v pohode ceny. 100%. A naštív... Bam. Kozlík, lekársky bio, čo to je? Bude treba urobiť len nákupy, Jakub. Ja to nič nerobím! Ver to! Áno, však ty si lekvár! Ja! Nechaj ma! Netýraj ma tu! Prečo? Čo si mu vydal? On nás stojí! On nás stojí! Tá metla stojí. Metla! Lebo nemám čo robiť nikto na ekrane. Škoda. Čo? Bude to trvať večnosť. Kam? Nice! Máme tu dve mety postavené, dve žičky. To je teda. Ty určite čo ukradneš, ja to vidím, jak máš tú kapucu. Daj to sú vlastne ja kapuca. Koľko máš vybrať? Nerazbí moju metlovú. Počkaj. Uí. Nekúkaj sa na mňa. Ty volá, čo ukradneš? Ty si podezrivý. Ty čank.
kartou tu. 7 euro. Žádná tma tu není. Ují. Jenom stojí 2000. No však čo mám robiť? Ují. Ja som sa teleportoval. Ako je na tom? Ako sa pracuje? Evidentne zle. Ja tu drepujem. Daj to naspäť. Ne, daj mi to na 10. Stovka už bolo síce, ale... Alebo však nemusíš žiadne. Koľko si mi dal? 200 dole, či? No, lebo ja už to mám posledných 50, ja klikám. Sem tady zás. Čo si prosíte? Čo si prosíte? Uj. Vonku už je tma. Čo? Medové cereálie. Hýbaj volakam s medovými cereálmi. Christmas, sice už dávno nejsou Vánoce, to je no. Za chvíľu, potom tom dní ukončíme video, keď skončí, čo bude za každú chvíľu končiť. Kedy končí 22:30, nekončí každé. No, už len 20 minút. A potom vám ešte ukážem, ak nakúpime a to bude všetko. A potom, keby chcete napríklad z Robloxu veľké video, tak mi napíš, tak dajte do komentárov, že proste jakú hru zatvárame. Ne, nemusíš, poď sem. Poď sem. Ty čo kradneš? A toto je za to, že kradneš. Zaplať, no dobré. Môžem ukončiť? Môžem ukončiť, Jakub?
na dneska je to všetko. Dajte viacej lajkov, aby to bolo aby sme vedeli, že máme pokračovať. Čaute. Ne! Čaute, majte sa. A to už bude všetko na dneska. Majte sa, čaute sa. Čo mám čakať? Ty si vôbec. Dobre, čaute.